Buongiorno, priatelia. Máme tu ďalší dlhší príbeh. Poďme si ho prečítať. Je tu fakt veľa materiálu, z ktorého sa môžeme naučiť, z ktorého som sa učila ja, a je to fakt brutál. Poďme to čítať. Takto som začala vzťah ja. Jasné, keď sa zalúbiš, píšete si a voláte si ako pubertiaci hodiny na telefóne. Začiatky vzťahu. Dopamínová fáza. Všetko je brutálne, všetko je krásne, všetko je nádherné. Intenzívne emócie, veľa sexu, veľa výletov, veľa zábavy. Nevidíš red flagy? Prehliadaš ich. Je ti to úplne jedno, čo sa deje v tom vzťahu zle. Proste si v nebi a cítiš sa perfektne. Potom po 8 až 12 mesiacoch príde vytriezvenie. Tam sa pozeráš na to, aký človek naozaj je. Či je chaotický, či je žiarlivý, či robí drámu, či má misiu, či je stabilný, či je v centre emócií, či sa vie ovládať v ťažkých situáciách a tak ďalej.